Je tu ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 23 nápoved, žiadne ovplyvnenie. Tu ešte prídem o pár nápoved. Našťastie len o jednu. Pohľad z hora, musí tam byť takéto. Zelený nie je, iba dve časti, dve modré, dvojka by to mohla byť. Dominanta. Francúzsko by som dal. Rozvadov, to malo byť Nemecko. Hemingway. Infračervený port. Prvý prezident Českej republiky Havel. Ebro, Španielsko. Severná Karolína. Nashville. Nie. Raleigh, Severná Karolína. Človek na mesiaci 69. Živočích a rak riečny. Mal by to byť rak. Jadrová nehoda. Tento. Grécko. Zoznam UNESCO. Guggenheim, že by. Oriflame. Švédsko. Keramické brzdy, akú majú výhodu. Nekoroduje. Živočích. Kapor. Tie pasiky mi tam nejako vadia. Nie je to kapor. Zmizel. Animovaný film. Madagask, príber hračiek asi. Príber hračiek. Advokát. Faulkner. Faulkner. Keď to dáme dokopy, tak v rohu. Čo by táto peťka? Tam všetko také. Pierre Noël. Petr Muk. Rachel. Hrad. Perštejn.
spolie knižný blok. Billie Jean. Jackson, že by. Čistá sveta pomocou a vzhľadom na rozlohu 5 životov. Vyhodíme menšík. Dal by som, že banditi alebo hráči pokeru, neviem. Značka Honor. Neviem. Africký štát. Neviem. Toto. S týmto štvorčekom. C-čko. Neviem. Dal by som asi Ivanovice. Václav Čtvrtek, Rumcajs, Marco Polo, hlavné mesto štátu s touto vlajkou, Dakar, nie, to by stala iba tá druhá, nemusím ani pozerať. ...4,23 narast o 19, potom 19, 26, 33, 40, čiže to pribúne 7, 47, 169. Hardware. To je Portugalsko, takže Lisabon. Žltá plus modrá. A smykne zelená. To je 5-ka. O 10, o 20, 30, o 40, o 50. Veterno. Nenapísal Bohemiu.
Aká je to rastlina? Pažitka petržal. Dáme pažitka. Nukleové kyseliny. Podľa názvu by to mala byť z tohoto. Juhočeský kraj, České Budějovice. Disneyland, najstarší v Kalifornii, nie? Fin. Na druhú to číslo, 10 na druhú je 100. Vymeniť otázku. Priemerná hĺbka Onežského jazera. To posúva smerom nadol, takže tu bude v rohu a tu šeska. Ako katými dverami? Prvé dvere, druhé dvere. Tretie dvere, štvrté dvere, piaté. Ak sa ráte aj tie výstupné vráta. Kozmetiku. Takto. Ečko. Ko. Tretie písmeno rozhodne takéto. Kondrice. Taliansko. Írsko. Piráti. Levá strana zelených. Dáme piráti. Šumová C-čko. Papúšek. Andulka, že by to bola obyčajná. Teda zemno mori nie sú. Kanárske, teda Africká republika. Barbarossa, 41. Som tam dal znova. No. 13. Keď to odčítam, je to 13. 9, keď to odčítam. Takže 15.
keď to čítam, musí byť 15, 17 minus 2 je 15. Som dal, že zelenú. Komínom. Aké jedlo je typické pre Taliansko? Taliansko cestoviny. Spravím bol hulvinek. Rumcajs cipisek. Rumcajs manka cipisek. Prezident sa volí na 5 rokov. Meno volá hlavná postava Faust, Johann Faust. Mesto na obrázku. Podľa tohoto by som dal sa kút nahora. Aj dám. Zviera, delfínovec amazonský, dáme delfínovec amazonský, to je malo byť Írsko, takže Dublin, Blízky východ, tam nie je India, zámok na obrázku, netuším. Národný park, Čierna hora, Švédsko, Dánsko, Island, Albánsko, Norsko. Dáme Island. Čierna hora. Čo ukrýva obrázok? Fotograf. Tisícka je M-ko, 500-ka je D, Madala. Udožená vyžiar, bielý. YouTube, Bono. Draslík, môže byť banány, alebo tieto borúky, banány majú draslík. Jan, Jan, čo? Ako, a slovenský, a že slovenský. Yeah.